Škoda, že ste neprišli skôr na to, že tá voda je v procese výroby. To znamená, neobsahuje samotný výrobok. A voda je veľmi dôležitá vtedy, keď sa brúsi sklo. Hej. No áno, to je jasné. Podľa mňa ste boli kúsok od toho. Ja sa brúsi sklo, istý rovitajú. Ak by sme nedali hlinu, boli by sme keramika, alebo teda to je vlastne hlina, išli by sme ďalej a prišli by ste na to, že Maroš Pecho je brúsič skla, ktorých nie je na Slovensku až zase tak veľa. Brúsič skla. No už pomaly malo. Vy, manželka? No a ešte zopadne. A ešte vás pár je. Máte vôbec čo brúsiť, lebo tie skládne na Slovensku, to všetko odišlo už. No, polotovary kupujeme už väčšinou zo zahraničia, z Čech a zo Slovinska dokonca. A na Slovensku už, čo sa týka výrobu, že 24% olovnatého kryštálu. To, čo mu my ľudovo hovoríme kryštál, áno. Ale my to hovoríme ľudovo, ale nevieme prečo. Kryštál je to preto, lebo keď sa vybrúsi a vyleští, a položí sa napríklad na stôl. Počkajte, tu vás zastavím, lebo my tu máme aj dobré svetlo a máme tu aj vaše výrobky. Tak to demonstrujme medzi tým. Tak to ukážeme. Tak zatiaľ sú vaše, za chvíľu budú samozrejme naše. Tak berím. Môžu mať aj pravdu. Nie, možno. Toto je čisté sklo. My sme okolo diplomácie ani nešli, ozaj. Toto je čisté sklo. Toto je pudinkovica. Takzvaný polotovár. Ja to budem takto dávať, aby to aj naši kameramani videli. Dobre. To je polotovár, ale môže sa používať aj takto, ako polotovár. Toto mi treba. Áno. A toto je finálny výrobok. Wow. No, tak vlastne toto mi treba. Toto mne aj, mením mne to treba polotovarce. To je tá istá fľaša, len tá je istá vami, fľaša, len je vami brúseno. Presne. A takto mi to stačí na demonštráciu, len mi povedzte, to je krásne. Prečo sa toto volá kryštál? Čím je to sklo iné? Obsahuje 24% olova a tým, keď zasvieti svetlo naň, tak láme. Olovo to láme? Áno. Robí tam ten áno, odraz. Ten a tieto vzory, to je vaša fantázia, alebo je to nejako dané, predpísané, ako by to malo vyzerať, aby nie, ten lom vzory, bol prirodzený? Vzory sú čisto fantázia. Čo si akože vymyslíte, dáte to na ten tvár a že sa vám to pozdáva, tak môžu si aj ľudia na zákazku niečo priniesť, že pravda, mu že vybrúsite. Áno. Vy máte takú veľmi zaujímavú príhodu. Je to životný príbeh, že s vašou pani manželkou áno, vás pred 30 rokmi sme sa mali brať a tak už sme si povedali, že nebudeme robiť veľkú svadbu, že spravíme maličku a čo boli peniaze na svadbu, tak to sme si kúpili prvú mašinu a doteraz nás živí. Takže wow, tú brúsku. Áno, tú brúsku. 30 rokov to už funguje a stále sa na nej vyrábajú takéto, áno, krásne, takéto veci. Krásne veci. Koľko trvá vyrobiť alebo vybrúsiť jednu takúto fľašu? To ťažko povedať, lebo tam sú rôzne procesy. Musíte si to nakresliť, potom je prvý proces narezávanie takým hrubším kotúčom, potom je jemnenie, potom sa to musí dať ísť vyleštiť do kyseliny fluorovodíkovej s kyselinou sírovou, do takej lázne. Takže to a nie je jednoduchá tedy, práca. Tedy získava ten lesk. Toto je leskle. Ale keby som vám doniesol obyčajný polotovar na hrubo vybrúsené, na hrube, no, tak je to matné. Všetko je matné. Tak, jak toto. Tak by to bolo. A nie je to jednoduchá, ľahká práca? Je to krásna práca, ale drina. Tak povedia. Ale robte ju naďalej, lebo chceme mať doma takéto krásne veci. A robí to brúsič skla Maroš Pecho, a náš druhý host. A donesol som vám darčeky. Áno! Toto je pre vás a vy dostanete Trdmakovi. A vy dostanete máte pero. Máte šatník.